Ahojte, ak trošku sledujete kanál Kulgerieska a dianie okolo neho, tak viete, že predčasom prišli na recenzie konečne digitálne vysielačky, konkrétne značka Hitera od českého dovozcu Dicom. Konkrétne tých vysielačiek je viac, sú 4. Toto je taký nejaký menší model, nie úplne najmenší, lebo ešte tam mám jeden kúsok, ktorý je naozaj veľkosti mobilného telefónu. Toto je ale veľkosť, ktorú ja osobne považujem za také nejaké optimum pre použitie niekde, či už v priemysle alebo v službách, čiže ak máte niekde nejakú SBS-ku alebo niečo podobné, no, toto môže byť taká nejaká ideálna veľkosť, ideálny rozmer, zároveň tá vysielačka je ľahká, naozaj tá hmotnosť je nízka aj s tou batériou nainštalovanou. Napriek tomu, že zvonku vyzerá byť plastová, tak má kovové šasy, v podstate dostaneme sa k nemu, takže vyberieme batériu. Toto je kovové šasy, tu vidíme tesnenie, aby sa v podstate do vysielačky nedostala voda. Totižto radiostanička má krytie IP654, pardon, alebo MIL810G, komu to niečo hovorí. Rovnako, okrem radiostaničky dostaneme príslušenstvo. Je tam nejaké CD-čko, to vám malo ukazovať. Nebudem asi, by vám to veľa nedalo. Je tu nylonový popruh, jednoduchý, lacný, ale niekedy sa to zíde naozaj mať takéto niečo kolo zápestia. Ja som mal takú skúsenosť hlavne s GPS-kou, že potreboval som proste rýchlo ruku. Pustil som GPS-ku na zem a ona sa kotulala, z kopca kotulala a potom som sa kotulal ja za ňou, aby som ju chytil. Nič sa tej GPS-ke samozrejme nestalo, ale naozaj bol to nepríjemný, hlavne nebezpečný zážitok, čiže aj takéto niečo malé poteší. Ďalej je tu klip na opasok, tie klipy hiterácké sa skrutkujú pomocou dvojice skrutiek priamo do toho kovového šasy. Proste tá skrutka nie je chytená o plast, ale o to kovové šasy. Čiže je tam nejaká tá pevnosť a malo by to niečo vydržať. Mimochodom ten klip je odpružený, celku robustný, masívny, aj s takýmto háčikom. Čiže ako máte niekde na nejakom popruhu alebo na opasku, nemalo by sa to stratiť. Mimochodom tento remienok na zápestie sa prevlieka práve týmto miestom. Na zadnej strane ináč vidíme už len štvoricu konektorov, v podstate cez ktoré sa stanica nabíja. Strašne sa mi páči tento povrch, dosť to pomáha gripu, ako je to blbosť, ale ja mám z toho taký lepší pocit. Automaticky o ten grip prídeme, keď tam nainštalujeme ten klip, ale žiadna katastrofa to nie je. Okrem toho samozrejme v balení nabíjačka, takáto v podstate klasika, aj so stojanom. Páči sa mi, že táto kolíska je taká maličká útla, skromná, nenáročná na miesto, lebo naozaj sú aj väčšie a toto naozaj šetrí miesto, hlavne ak to máte niekde na stole konštantne pichnuté v tej nabíjačke, dosť to robí. Vráťme sa ale späť k zariadeniu. Určite ste si všimli, že má menší displej, mimochodom nie je farebný, ale je dvojfarebný. Ja ho skúsim zapnúť, nahodiť. Okrem toho absentuje pri vysielačke plnohodnotná klávesnica. A ja som si nevedel dosť dobre predstaviť, ako teda sa ovládajú niektoré funkcie, ku ktorým sa dostanem. Výrobca to poriešil tak inteligentne, že fakt tá radiostanica je funkčná a obsluhovateľná aj s tým, čo má. Poďme ale dokončiť nejakú tú prehliadku. Samozrejme, tlačidla na prijatie zrušenie hovoru, programovateľné tlačidla, navigačné tlačidla. To už je taká v podstate samozrejmosť. Ďalej tu máme krytku, pod ktorou sa skrýva konektor. Ak ste si všimli, ten dvojjackový konektor je v podstate taká klasika vysielačková na handsfree sady, čiže nemusíte sa báť nejakého drahého príslušenstva. Samozrejme, ak kúpite originál, tak ho tu môžete upevniť pomocou tejto skrutky. Ďalej v podstate sa týmto portom spája vysielačka alebo radiostanička, ako chcete, aj s počítačom kvôli programovaniu. No a ďalej pri púti nájdeme ďalšie programovateľné tlačidielko, myslím, že je nastavené na zmenu výkonu momentálne, a tlačidlo Push to Talk. Tlačidlo Push to Talk je veľmi dobre urobené na týchto hiterách. Zaberá naozaj všade, kde ho stlačím. Tam hitaj teraz vysielať samozrejme nejdem. Ale bez ohľadu na to, či to tlačím v tomto mieste alebo kdekoľvek, po ceste naozaj to tlačidlo funguje, čiže netreba sa báť, že musím stlačiť len niekde v strede alebo niečo podobné, a naozaj to zaberá. Tlačidlo má oranžový len pre ľahšiu identifikáciu, rovnako aj tieto výstupky, čiže niekde v noci po tme nie je problém nahmatať PTT tlačidlo. Z hornej strany myslím, že to budem musieť trošičku preostriť, aby ste niečo videli.
dvojica otočných ovládačov. Mimochodom, všimnite si, že tá antenka je v strede. A to umiestnenie v strede by malo teda pomáhať jednak príjmu signálu, jednak u staniček s GPS-kou aj príjmaniu GPS signálu. Späť ale k tým otočným voličom, v prvom rade 16 kanálový výber, čiže otáčaním jednoducho vyberiete číslo kanála, ktoré chcete, potrebujete. Toto je volič, ktorým sa zase rádiostanica zapína a pridáva hlasitosť. To znamená, jednoduché intuitívne ovládanie na väčšinu funkcií, v podstate nepotrebujete nič iné, väčšina tie vysielačky bude využívať na tú klasickú bežnú komunikáciu, čiže navolím si kanál, keď ju zapnem, mimochodom ten kanál sa dá navoliť aj pred zapnutím, navolím si kanál, navolím si hlasitosť a fungujem, nič ďalšie tam riešiť netreba. Samozrejme tá rádiostanica, tým že je digitálna, má tých funkcií viac, čo veľmi oceňujem na týchto hitrách, je spätná kompatibilita s analogovými vysielačkami. A ďalej podporujú SMS-ky, veľmi podstatné. No ako po ďalších funkcií, ten balík funkcií má hitera veľmi slušne spracovaný vo svojom vlastnom videu, kde teda vysvetľujú tie rôzne funkcie, či už sú to funkcie, teraz sa nebavíme len o tejto vysielačke, myslím teraz hitery všeobecne, funkcie spojené s GPS-kou, to znamená geofencing, man-down funkcia je veľmi užitočná záležitosť. Ukážka smeru vzdialenosti k najbližšiemu spolupracovníkovi, respektíve k spolupracovníkovi, ktorého si vyberiete, a tak ďalej, a tak ďalej. Ako funguje volanie? V podstate v prvom rade máte navolenú alebo naprogramovanú nejakú zónu. V rámci tej zóny môžete mať nejakú skupinu kontaktov alebo kontakty. Môžete si vybrať, či voláte len jednému konkrétnemu človeku, alebo voláte celej skupine naraz. To isté so správami. Vysielačka totiž to vie posielať aj správy. Funguje to veľmi jednoducho, buď pošlete tú SMS-ku jednému človeku alebo viacerým. A ja som mal trošku takú obavu, alebo nevedel som si dosť dobre predstaviť, ako sa dajú posielať tie správy bez plnej klávesnice. Systém je veľmi jednoduchý, máte správy preddefinované alebo prednastavené. No a teda v prípade, že chcete poslať nejakú tú správu, vyberiete si z prednastavených a odošlete tú prednastavenú. Alebo si jednoducho z inej stanice, ktorá má plnú klávesnicu, pošlete inú predprogramovanú v úvodzovkách správu. Čiže pošlem si správu a jednoducho ju potom prepošlem ďalej. Na niečo také, že vytváram si správu priamo z riadení, môžete samozrejme zabudnúť, ale myslím si, že to ani nie je u tejto rádiostaničky nejaká pointa. Čo sa ďalej týka bezpečnosti tej komunikácie, rádiostanica využíva 40-bitové šifrovanie ARC4 podľa štandardu DPMR, čo by malo teda stačiť pre nejaké bežné potreby normálneho užívateľa. Tie nejaké štátne silové zložky by asi mali mať to šifrovanie lepšie chránené. Mimochodom, ja osobne z tých mojich skúseností, čo mám a vedomostí, čo mám, ani to 40-bitové šifrovanie sa prakticky nedá s takými nejakými bežne dostupnými prostriedkami rozšifrovať v reálnom čase. Čiže stále tam aspoň ten časový posun. Ak vás niekto aj rozšifruje, tak už v podstate to môže byť neskoro alebo obsoletné, ako chcete. A rádiostanička samozrejme sa dodáva aj v tej PMR variante, v ktorej v podstate je predprogramovaná na voľne použiteľné DPMR pásmo. Ovládanie jednoduché, intuitívne, naozaj tam niečo pokaziť. Tie programovateľné tlačidlá sa dajú nahodiť tak, aby to zodpovedalo tomu, čo od tej vysielačky chcete. Veľmi pekné využitie vidím naozaj v situáciách, kedy zamestnávateľ naprogramuje tú rádiostanicu a rozdá nejakým zamestnancom, aby teda používali len to, čo majú, rovnako aj na tie funkcie, ktoré tá vysielačka má, sa dajú vopred zapnúť, vypnúť cez počítač. Čiže ak nechcete, aby napríklad sa zamestnanec hral so skenom, tak mu ho proste vypnete. A nie je tam ten problém, že by strácal čas so somarinami alebo špekuloval s niečím, čo nemá. Mimochodom, hmotnosť tej rádiostanice je 280 gramov, to som možno mohol spomenúť na začiatku, čo je absolútne super, naozaj tá vysielačka je ľahučká, bude sa dať pohodlne celú službu alebo celý deň nosiť, používať. Veľkou výhodou tých digitálnych staníc, veľa ľudí si myslí, že digitálne vysielačky by mali mať vyšší dosah. Podľa mojej skúsenosti to tak nie je, proste ten signál je stále rovnaký, má stále rovnakú silu alebo
alebo je to proste rovnaká tá vysielací výkon. A napriek tomu sa dá vyžmýkať z digitálnej vysielačky väčšia vzdialenosť, na ktorú je schopné, na ktorú je možné teda urobiť hovor. Skrátka dobre, lepšie rozumiete tomu človeku aj pri tej veľkej vzdialenosti, to, kde, pri tej vzdialenosti, kde už analogovej vysielačke alebo analogovej protistanici nerozumiete, tá digitálna stanica dokáže tie chyby opraviť na toľko, že je tá reč čitateľná. V digitálnom mode má mimochodom rádiostanica o 40% menšiu spotrebu ako v mode analogovom, na čo treba teda myslieť. Zvlášť možno, že aj pri tom nejakom hraní sa s tou vysielačkou, kedy sa snažíte spolupracovať aj s nejakou analogovou PMR-kou a tak ďalej, a tak môžete teda pocítiť ten pokles výdrže. A mimochodom, v podstate je to DMR-ka 3D 2, čiže ak vás zaujíma, čo všetko to dokáže, nie je problém dať si do Google DMR Tier 2 a tá rádiostanica je kompatibilná aj s inými rádiostanicami tejto triedy, čiže nie je problém komunikácia aj napríklad s Motorola alebo s nejakými čínskymi, ktoré sú teraz momentálne celkom dosť rozšírené staničkami a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Voľba v podstate je na vás, či si vyberiete UHF-ko alebo VHF-ko. VHF pásmo od 136 do 174 MHz, UHF od 400 do 470. A vysielací výkon v podstate je odvodený od toho, či si vyberiete UHF alebo VHF pásmo, teda je to buď 1 alebo 5 W alebo 1 alebo 4 W. Nebavíme sa teraz o PMR-ke vysielačky, kde teda ten výkon je limitovaný zákonom. Čiže v podstate myslím, že som zhrnul všetko, čo som k tej rádiostanici povedať chcel na stránke DICOM, ktorú v podstate link vám nechám v popise, sa toho dozviete určite viac. Za mňa veľmi schopná vysielačka, veľmi user-friendly zariadenie na bežné používanie aj možno nekvalifikovaným nejakým pracovníkom. Ďakujem, ahojte.